Takže začíname druhý polčas, 1-1 potom prvom medzi zelenými a žltými. Žltý to je Brazília, zelený to je Nigéria, aspoň podľa toho, čo vidíme na prebiehajúcich majstrovstvách sveta. A už tu máme šancu na druhý gól, ale zelení ho nedali, kop od brány. Ktoré číslo to malo šancu, pozrieme sa na to, viacero chlapcov prejavuje veľké a dobré technické danosti. Videli sme krásny gól na 1-1 po slalome, veľmi šikovný prvý gól strelou z uhla, z krídla, prekvapenie pre vysokého brankára. Takže zdá sa, že naši tréneri na čele s Marcelom Putiškom budú mať z čoho vyberať pre svetový šampionát. Aj tento brankárik vzrastom síce oveľa možno o 3 hlavy menší ako jeho kolega zo zeleného dresu. Ten je vynikajúci, mršný, prejavil sa po veľkej šanci ešte za stavu 1-0, podržal svoje mužstvo a to teraz už môže vyhrávať. 15, krásny slalom. Vidíme, že v zelenom sme mali aj jednu hráčku, ktorá sa nám predstavila práve vo chvíľach, keď zelení skórovali v prvom polčase. Hrá sa na 2x5 minút, takéto výberové stretnutie. A pozrite sa na tohto brankára, to je úžasné sledovať, ďalší mršný zákrok. Zachraňuje aj tretíkrát za sebou a berie loptu. Tak, to je dravec v bráne, veľmi sa nám páči, číslo 9. A aj veľký talent, častokrát sa hovorí, že nižší vzrast je defekt pre brankárov, ale v tomto prípade to vôbec neplatí, pretože jeho mršnosť, jeho pružnosť, výborné reflexy, výborný odskok, tak to vytvára vždy predpoklady na to, aby ešte mohol sa zlepšovať a možno trošku aj vyrastie v ďalšom veku a bude tou správnou oporou pre svoje družstva a mužstva, v ktorých bude účinkovať. No, žltí nám opäť útočia, zatiaľ sú trošku aktívnejší v druhom polčase. Máme tu chlapcov vo veku od 10 do 14 rokov, takže rado sledovať takú tú pestrú paletu ich talentu. Tréneri nabádajú, vyššie napádanie, dostupovanie, ale nám ide hlavne o to, aby sa chlapci futbalom bavili, aby ukázali, že niečo s loptou vedia. Šestnáctka, tá hra s veľkým prehľadom, pozrite sa, ako pekne poťahuje akciu, šestka. Z ľavej strany až napravo, krásny center, ktorý končí tesne nad brvnom. Tak zatiaľ nerozhodný stav, ktorý by asi aj najviac svedčal k tomuto stretnutiu, pretože vidíme pekné akcie z jednej a z druhej strany. Brankári majú čo robiť a to je pri futbale vždy to najpodstatnejšie. Táto brankárska opora s číslom 9, dovolím si tvrdiť, zatiaľ najväčšia ozdoba zápasu. Pekné podržanie lopty pre spoluhráčov z druhej línie. 11 s ďalším pekným prienikom, kombinácia s 15, ale tá sa už končí a prvý rohový kop. Áno, nebudeme rok zahrávať z veľkej vzdialenosti, aby sme dokopli pred bránu, ale lopta je trošku bližšie k bráne, ale neprechádza na spoluhráča. Ešte veľký boj, ale z toho chúchvalca hráčov pred bránkou nám zakončenie neprišlo, nevadí. V každom prípade veľmi pekný zápas, veľmi pekný deň, krásne počasie a myslím si, že chlapci tešia svojich rodičov, ktorých sem prišli sprevádzať na tento turnaj. Opakujeme to ešte raz, tento výber nie je len o tom, že musia vyhrať za každú cenu, že musia sa dostať do výberu Slovenska na majstrovstvá sveta diabetikov, ale naopak, aby sa tešili z futbalu, aby ho hrali, aby ukázali svoju lásku k tomuto krásnemu športu. Tak, a máme tu druhý gól, možno víťazný. Perfektná zasekávačka, predtým priebojná akcia spoluhráča dokončená úspešnou strelou. Číslo 11, to je zatiaľ najšikovnejší chlapec v zelenom drese. Ukázal nám to už druhou gólovou akciou, takže blahoželáme.